Pekný deň všetkým. Máme tu konečne jar. Stromy sú rozkvitnuté a lúka je zelená. A naše teliatka, ktoré máme oddelené od stáda, tento pretlak zelenej farby nevydržali a rozhodli sa opustiť do hrady, aby si samostatne na pasienok, pretože vôňa zelenej trávy je tak intenzívna, že nedokázali odolať tomu tlaku. Keďže viem, kde sa hrady zdržiavajú, tak som ich našiel v takom zaraste trnky, kde si už dávajú taký voraz. No, privezieme im tu seno, pretože veľa zelenej trávy bez celulózy nie je dobré. Pohľadajú si podľa všetkého ešte aj zbytky z minulého roku. Toto je úplne pre nich fantastické, lebo sa môžu vyčesávať na krikoch. Tá trnka moduluje ostne a tým pádom tá srsť, ktorá sa im teraz vlastne mení, tak môže ostávať na krikoch a oni sa škrabajú do úplného vyčesania. Samozrejme, že im to robí veľmi dobre a netreba na to žiadnu technickú pomôcku, lebo príroda si poradí sama aj s takýmto typom potreby dobytka. Nie je nič lepšie, jak môže vysť dobytok na slnko a takto si dobíjať batérie. Je to taká nádhera, že škoda slov. A preto pre všetkých ešte krátky pozdrav z východu Slovenska. Dovidenia, priatelia.